Čaute, alkoholici, vítam vás v ďalšej epizóde z vegánskej série Nábery. No po dlhšom čase som sa zase dostal k hre náberečne. Trošku nezvyk, musím si to zase trošku zvyknúť. Vôbec inak na bejske, čo sa týka, netuším čo kde mám, aké suroviny, materiály a tak ďalej. Tu až keď som začal trošku prechádzať, tak vlastne som zistil, že ja tu nemám tajemnú tú včeliu kráľovnú, čož vlastne asi tu ani moc nepotrebujeme, pretože tu je tých včelých úľov dosť. A s medveďou si vieme vyberať pomerne pekne, po 15 medu, to je hodne, takže pohoda. Nemám tu ani achatinu tejmnutú ešte, keďže vlastne tu, ako v tej veganskej, nemám karkina, inak by som si s karkinom achatinu priniesol sem a uspali bezpečne na bejske, samozrejme. Ale mohol by som si ju síce tejmnúť, kde ju nájdeme proste, tam v modrej zóne, tak mohli by sme sa vydať tam. Premýšľam, čo si na to vezmeme, inak asi dám tu ešte robiť cementovú pastu, ja som tu sice včera nejakú dával robiť. Jo, ešte nejaká tu je, ale ja tuším ešte budem určite nejakú potrebovať. Budem potrebovať určite na sedlo na medveďa, ako jedného tu mám u seba, ale vezmem si zo seba aj toho mutovaného, kdyby nieco, nejaká alfa alebo tak, pretože potrebujeme nazbierať ešte dropy z alf. Neviem, dám tu 200 urobiť. Ešte pozerám, že tu nemám ani ten industrial cooking, aj ten varič. Ale to sa dá vlastne, v tom modovom sa dá v pohode variť. Tu mám tých vymutovaných medveďov. Počkaj, ja si urobím, počkaj, v tejto češtine, už som pozeral, je to takto. Ja som pozeral, lebo som na to nemal cementovku. Ono by to chcelo aj dva sedla asi spraviť pre oboch už, nie? Ja si skočím ešte, keď tam bude už stovka dorobená tej cementovky. No počkaj, jak mu to rozdáme. Ja už asi mu zaokrúhlim na 20 000 možno. A ostatná si nemusím riešiť. Keby som na ňom behal, ale tak ešte jednu rýchlosť dám. A tu damage budem dávať potom už. A on je aj tak dosť silný, si myslím trošku. Trošku dosť. Keďže je takto trošku pomutovaný. Tieto tom si mohla aj stiahnuť, keď už mi to tu nebeží výroba. Ale ja si dám robiť ďalšie ešte. Tu našťastie nie je problém s... Aj sa preklikávam. Tu našťastie nie je problém s chytinom náberejšne a v podstate ani s kameňom. Počkaj, to som zle písal. To je Dire Beer, aj keď je to v češtine, tak myslím, že to má taký názov. Jo. Sedona Dire Beera. Toto je cool, no. No, hodím aj tomu druhému sedlo a asi takisto mu dám levliky, nech to majú narovnako. To som dával takto a rýchlo, že? Ja si ho vezmem obok už so sebou. Týchto si ale posuniem sem. A možno si ich vyskúšame aj tak. Zatiaľ budem behať tu na tých dinoch, čo tu mám, klasicky tejmnutých a uspaných. Naposledy vlastne som skúšal tuším ísť na povrch. Zhaňať toho Alfa Reapera. Jednak som ho ani nenašiel, ani sme sa ďaleko nedostali. Skúšal som to s tými paracetárkami, ale tie paracetárka, no, sú slabé na tých Reaperov. Nemali na to, no, aj keď som na nich svietil. Ale aj tak schytali hodne. Tak preto som vlastne dal, že pomutujem tých medveďov. Ja to najprv skúsim s vybridenými medveďmi, čo mám tu na, čo sú bez mutácií, samozrejme. Tu na ich zopár mám. Tak najprv to skúsim s nimi. A čo mám tu? Jo, aj tu mám vlastne s imprintom a toto sú asi nejaké linie, čo som spájal, jo, tie sú bez imprintu. Tak tu mám nachystaných potom týchto medveďov, tam poberem. Ale pozrieme, tu mám samých samcov, sakra. To nie je moc dobré. Ale tuto mám jednu samicu, tak na ne budem sedieť ja, aby som ju chránil. A najprv to skúsim s tými medveďmi. A až potom, keby mi to nešlo, tak zapojíme do hry aj tých mutovaných. No, nemám samozrejme ešte zo žiadnej alfy tu na drop, teda. A ešte nám chýba jeden artefakt, aby sme šli na bossa. My inak sme tu začali hantiť tie notesy za Berejšnu. Zelenú zónu máme a modrú zónu tuším, viac menej. Možno keď sme nejaký preskočili, tak to už na konci sa pozrieme a potom za ním pôjdeme. Takže zelenú zónu a modrú máme. Chýba nám ešte červená zóna, tam sme neboli. Aj tak, toto sme hantili cez 4 hodiny asi. A ešte takisto nám chýba povrch, pretože včera ešte bol, ak sme to hantili, bola krátka noc, 10%, takže na povrch samozrejme sa neoplatí vydať na tých pár minútok. A teraz bola zase dlhá noc, ale to sme už nehantili. Teraz je 50 na 50 práve, tak uvidíme. To záleží už s kamošom, lebo to hantíme dvaja, tak
jak sa dohodneme, tak dohantíme tieto. Inak ale trošku sa mi zabugovali tie Santiagové. Santiago je tento. Stále mi tu ukazuje na ne kladku. Tento jeden je tu hore pri portáli. Hneď vlastne, jak je začiatok portálu. Tento Santiagov. A neviem, nejak sa nám bugujú. Kamož ich má... Mne to ukazuje takto, že iba jeden tu je, pritom aj keď cez neho prejdem teraz, tak už mi ho neotvorí. Ako viem ho otvoriť tu na... A... Kamož zase aspoň tu má otázniky a aj ten, čo vlastne sme vyberali, tak neviem, myslím, že mu ho ani neukazuje. A uvidíme, snad sa to nejak... uvidíme, ak nájdeme ďalší od toho Santiaga. Hej, že ak to urobí. A mrzí ma to trošku, ale nevadí. Už keď si dáme toľku práce, fakt tu na nábrežne hľadať tie notesy nie je také jednoduché. Takže, asi sa vydám, pôjdeme trošku pobehať, uvidím ešte na čom. Premýšľam, či si už nemám so sebou zobrať koláčiky, a keby sme stretli, aký tam je ružovúčky medveď, dobre vidím. Jo, a zabil tu Karna, ale to mohla byť aj tá krysa. Neviem, či si nezobrať so sebou koláčiky, aby sme si už rovno tamli aj tu. Jo, medveď, čo to je za level. A ja tu mám vlastne ten, ja už inak, tam je hram center, tak tam používam ten starý ďalekohľad. A je to trošku taký nezvyk aj. To si pamätám, to mi aj vtedy trošku robilo nepriaznivý požitok z hry. Hlavne keď sedíme na dinovi a otvoríme, tak ten ďalekohľad je hrozný aj. Ale dá sa z nich. Dobre, idem uvariť asi tie koláčiky, keď na to teda bude mať všetko. Takto... stimulanty teda asi neviem, či mám narobené. Mám taký dojem, že stimulanty asi moc nemám. Tu narobím tieto drogy. A mohol by som si tu urobiť už aj to. Počkaj, ja ani toho moc nemám. Ukáž, spravím. No, toľko spravím a uvidíme, koľko stimulantov spravíme. Ani ledek asi nemám. Počkaj, tak skúsim tu dať ledek. A to myslím, že bude stačiť tak. Ono to robí po dve, alebo po koľko? Jo, po dve. Takže bude 200 ledku. A s tým beriským by som mal mať. A keď nie, tak to nazbieráme so stejkom. Jo, s tým beriským mám v pohode. No dobre, tie mesa vlastne to... Tu nepoužívam, to jedine... Jo, na to skazené meso akurát. To je obyčajné meso, som stade dal preč. Myslím, že keď budem chcieť skazené meso, tak toto rozložím a rýchlejšie sa mi zrobí. No, zeleníka nám rastie. Tu, jak som sa pripojil, tu som mal, ja neviem, cez 6000 ropy. Vyhádzal som zase tie hnojivá, pretože už to moc nedoplňa do tých záhonov, keďže už sú vyrastené a už tam momentálne nejak nerastie zelenina, keďže ju nepoužívam teraz. Takže som vyhádzal tie hnojivá, nech tu robí ďalšiu ropu. A kde som si ju dal? Jo, tu mám tie dropy. Jo, tu som si dal ropu, ako nejakú som tu mal a akože fakt, tí chrobáci v tomto termináli ešte keď máme, tak je super. Jak náberí, že nie je tá ropa, tak je to pohoda. A neviem, koľko tu mám vlastne benzínu. Ale to v pohode. To benzínu je v pohode. No, dám si tu teda s tým berisky robiť nejaké. Neviem, koľko urobíme. 50. A urobíme tie koláčiky, ale potreboval by som dať do medveď asi nejaké bobule, aby mi nežal tie koláčiky. Aj keď aj tak, on myslím, keď sa healuje, tak ich bude žať aj tak. A uvidíme. Dobre, skúsim tu teraz tie koláčky. A myslím, že mi tu bude treba hodiť vodu, keď sa nemýlim. Neviem, dám ich 20. A uvidíme. No, ja si jeden hodím do chladničky, tak to ja mám vo zvyku, že si tu jednu vec nechám stále. A keď sa vrátim, toto sem doložím a vlastne neprídem o ten spoil time, čo mám u seba. A viem, je to zbytočné, ale aj tak monk, čo je, čo vám poviem. Koľko mi ich narobí? Na 20 ani nemám, niečo mi určite bude chýbať, ale je ich dosť, budem ich mať dosť. OK, 11, tuším, že na tú jednu achatínu by nám to malo vystačiť. Vezme so sebou asi aj vzácnu kvetinu, sice to by som mohol aj naťažiť cestou, ale to by som potreboval zase aj repelent, nie? Keď by som chcel tú včeliu kráľovnu. Drogý repelent, ten nám bude stačiť bohate jeden. A toto dám naspäť sem, pretože tu budem robiť tieto veci. OK, sice mám tam aj uhlie, ale nevadí. Dobre, ideme sa prebehnúť. Neviem, či ešte zobrať toho Stega, keďže on je tu super na tom aberejšne, jak mu pridali vlastne, že má tu imunity proti zhádzovaniu. Ale asi si predsa vyhodím medveďa. Ale počkať.
Jo, tu mi padla mutácia, ale to som nemutoval ako ešte, tu je iba jedna, tu mi padla len tu, jak som ich bridil, ale je to nejaká taká nic moc. On sa zľakol, bo som povedal, že budem tu používať len týchto tu na zatiaľ. Wow, ten má levelov, ty krásu, tomu dobre naskákali za ten čas, čo som tu nebol. No ukáž, ak si rýchly, on síce sa načaržuje ten rozbeh, tak neviem, či má zmysel mu dávať do rýchlosti moc. A asi nie, možno jeden level nejak to zaokrúliť. Tak, HPčka mu asi nejaké dám. Ale to by malo stačiť a ideme do damage. Stamina má tiež fajn, nosnosť má tiež super, takže to nemusím riešiť. Tak, nice, mohli by sme pozrieť, čo je tam v tom drope, Revengery. Tých teraz úplne riešiť, ale jo, pôjdem ich poriešiť. Ja mu naberiem vlastne nejaké to meso, nech má. A poďme pravým útokom, za koľko dávaš. Koľko krásne. Akože ten medveď je tu fakt super na tom aberečne, to sa mi páči, lebo normálne, aj vzhľadom k tomu, že tie aberantní dinovia, tie verzie sú úplne super, a sakra raptory. To ale už není moc dobré. A to ja radšej robím takto. Blbé je, že tí raptory priľahnú tuším aj medveďa, čo už mi je také úplne nezmyselné. Keď si pamätám, sa mi zdá, že o ňom priľahli aj medveďa. Jo, vidím tu včelý úľ, že by sme ho išli sundať. Ale musím ho ničiť ľavým tlačítkom, pretože on pravým bude vybrať len ten med. Ale môžem si najprv vybrať med. A ja si ešte zbalím asi tohto. Aj keď asi na to nemá žiadny vplyv. A jak budú potom tie včely. Dám si už ten repelent? Asi dám. Pretože tam ďalej vidím ďalší úľ, takže aj keby to neboli. Dobre. Ja včela kráľovna. Počkaj, sú tu dve dokonca. S medveďom je to super, že nás nezhodí, lebo jedna. A že by sme išli aj po tej druhej, keď to ešte je niekde. Kde je tá kráľovna? Haló? Tu je? Tu je ešte jedna, tak poďme aj tuto ešte. Neviem, prečo sú tu dve. A neviem, prečo mi to nedávalo ponuku ich ju nakrmiť. Ale musím čekovať, kam letí. Jo, tam teraz letela dole. No, neviem, prečo mi nedávajú ponuku nakrmiť. To sa občas stáva, no. Ako jedna mi stačí asi, ale hej. Jo, ten medvedí ide ma ochraniť. Super, díky, kámoš. Super je na to aj medved, lebo nás nezhodia nás tie včely z neho. Teraz ja ale vysúku. A poď, ideš dole, či ne? Nedá sa nakrmiť, no. To ešte musím zistiť, prečo to tak je, lebo občas sa mi to vstávalo aj... Keď som šiel na iných mapách tamovať, aj, že nešlo a potom zrazu to šlo nakrmiť. A nemyslím si, že by som musel ďalší repelent použiť. No, kam letela? A ešte raz to skúsim a keď nie, tak idem ďalej. Nebudem už to hrotiť, no ale teraz letí hore. A pôjdeme pozrieť na toho slimáka niekde. Poď dole, hulka, poď. Ja nedáva, inak už mi to rozsvietilo, aspoň mi to bliklo takto. Že tomto Ečko nakrmiť. Dobre, kašlem na to. Poďme ďalej. No skúsim mu dať do inventára tie, ja sa poviem napiť. Ešte keď sme pri vode teda. Súpa. Teraz nejako naskočiť. Skúsim mu dať do inventára tie... Dám mu iba jeden najprv. Jo, on mi ho hneď zožral. OK, tak to ich nebudem dávať do ňoho. Dobre, super, včelu kráľovnu máme. Teraz by to chcelo ešte toho slimáka. Ešte mohli by sme sa po tej modrej zóne trošku poprebehovať. Ale premyšľam na čom. Stego zase asi bude na to slabý. Chcelo by to aj Stega vymutovať. Ja chcem určite všetko vymutovať. Ale by bol fajn, lebo nás tam nebudú zhadzovať. Sice tam raptory moc nie sú v modrej zóne.
Počkaj, aby som vystúpil včas. Tam si tie raptory moc nie sú v modrej. A toto máme. Hlavne bulldoga si vyhodiť, keď pôjdeme do tej modrej. Tak. Pecka, pecička. A inak tu sú aj také notesy. Myslím, že tu niekde je jeden poblíž. Také batohy. Rôzne farby sú, záleží od koho sú. Myslím, že ten Rusty má taký hnedý, červený, je tak Rusty akože hrdzavý, ako ryšavý. Tak myslím, že on má taký hnedý, potom nejaká Dyna. Tí študenti tu potom majú rôzne tie batohy. Hele, Megalosaurus, škoda, že nejdeme mesožravcov. 174. Ja si ho tu potom príjem témnuť ako... Ja tu hrajem ešte jednu hru. Hej, tu nejak hrám. Pri tom portáli, tak tu mám vegánsku. A potom, keď mám chuť, ja sa vyzlečiem, aj vôbec si neprenášam medzi tým veci. A cez posteľ proste nahatý sa tam portnem na tú druhú bejsku pri rieke a tam si hrajem normálne mesožravú túto sériu. Včera som tam inak témol pekných modrého Karna, síce menší level, alebo pekný. A takisto Spina som pekného videl, síce tiež bol 156, tuším. A som veľmi váhal, či ho témovať alebo nie, ale farby mal pekné, ale ten level aj. Ale nakoniec som ho témol, pretože sa mi behol skoro do témovačky, lebo ja som tam ťažil bobule a on sa za mnou rozbehol. No, aj tu sa nám spawnujú dina z modrej zóny, vlastne ako tam sme videli tohto megalosaura. To je super tiež, lebo tí megalosauri sú fajn a na normálnych mapách je to problém, že vlastne len v noci sa dajú použiť aj. Takže tu na Brešne to je super, že to tak urobili. Aj ďalšie z dôvodov, prečo mám rád Aber. Aj tu ten Spino a Medveď vlastne, čo si myslím, že na iných mapách sú malo používané, tak na Aberrešne sú asi najviac používané. Aj Spino rozhodne, Megalosaurus určite tiež a veľa ľudí aj toho Medveďa to používa. A Medveď sa používa aj na iných mapách aj, ale... Ja neviem, či si nezapnú ten ďalekohľad, aby som náhodou nemyslel nejakú túto, zase to nechcem naťahovať to video, alebo hľadať potom mimo natáčania a potom, a možno, že to aj tak urobím. A tiež by nebolo od veci nazbierať si tieto kytičky, teda semiačka. Ja som mal pozrieť, či na bieske nejaké nemám, pretože asi som nejaké zbieral. A keby je nejaká pekná kozička, by sme si ho hneď tamli, nie? A išiel by som zachrániť toho bulldoga, ale už keď som to tu začal, tak nie. Tuším, že 90 sekúnd alebo tak nejak trvá každé semiačko. A dobre, urobím to takto. Ja tu dám strih, počkám si na to tie dve semená. Nech máme dve semena, tuším, stačia na topový level. A pôjdeme sa vydať do tej modrej, pozrieť nejakých slimákov a možno nejakú kozičku. Tak, mali by sme mať už asi aj štvrtú. A ja som to malinko avkoval, preto som si tu vyhodil túto ochranku. Tých mutovaných. Len som sem odbehoval, keď som šiel pre... Pozrieť, či náhodou nevyplivlo nejaké semiačko. Ja to tu môžem vyžerať. Ja toto som ani nemusel brať. Ale toto si vezmem, neviem, jak som tam na tom. Dobre, mám 4, takže aj dve kozičky by sme mohli rovno párik tejmnuť. Ale asi prioritka by bola... Prioritka by asi bola... tá achatina. Aj keď ani tu nejak súrne nepotrebujem, ako hovorím, tu je tej cementovky. Není problém ju povyrábať. Ešte... keď chcete vidieť aj... Ja som to už síce točil, ale keď chcete vidieť aj taming... alebo oplodnenie od Reaper Queeny, alebo Taming Baziliška a tak ďalej, tak píšte, ja môžem to urobiť okreme mimo vegánskej, aj na tejto druhej vlastne bejske, čo hrám. Ačkaj, ale tu si zapneme svetelko, aby nás neotravovali tí nemlesáci. Tak môžem to zase urobiť, ja to určite pôjdem teda, určite si pôjdem urobiť ďalších Reaperov a tak, pretože to mňa tu baví na tomto Aberi práve, aj tých Special Dino tamovať, preto aj tých Trodonov som teraz tamoval tam na centri. No, tu si musíme dávať bacha, tu je asi krysa neviditeľná, musíme dávať bacha na tie, ne, to je neviditeľný bazilišek, no to sa tu stáva nejak, som to bol často. Našťastie mám tu helmu, takže není problém, ja by som mohol pravým, ne, keď nájdem, ale kde má hitbox, ok? Ja tu. Mám našťastie tu helmu, takže ma nezabije ten jed, ale ničí tu tú helmu. Takisto nám treba ešte alfa baziliška niekde nájsť.
A keď bude takto neviditeľný, tak je problém. Je tu a náber je problém hľadať tých alfa baziliškov, no. Takže jednak buď sú spavnutí niekde blbo, alebo sú neviditeľní celkom. Dobre. Skúsim sa tu pozrieť, tu občas býva. Jo, ja som ešte chcel povedať vlastne, že hej, rád tu temujem tých dinov, takže to môžem kľudne, ja to aj tak poviem temovať, môžem to aj natočiť, aj keď už to mám zaznamenané. A ja hovorím, aj tú dinopédiu by možno to chcelo obnoviť, ale ja, my sme boli včera na Rockwella, nenatáčal som to, pretože my sme tam boli štyria, budem to natáčať, keď sa tam dostaneme my ako s vegánskou. A budem to asi robiť tým štýlom, jak vlastne včera sme to robili s kamošom, čo mi on poradil, jak to oni robia. Čo po mne ide? Aha, nič, tá hudba. Aha, bazilišek ďalší neviditeľný, super. Robili sme to tým štýlom, aha, tu je pred nami pecka. Aspoň máme hitbox. Robili sme to tým štýlom, že vlastne ani take, ani nič nepotrebujete, tak je samozrejme výhodou. Kaktusové polievky, nevýhodou je, že tu nie sú, takže si ich treba priniesť z druhej mapy, kde je kaktus. A fakt, tie kaktusové polievky, normálne sme behali dookola akoby nič, vôbec po nás nikto, žiadne dina nešli, ani svetelko nepotrebujete, ani tie nemlesáci po nás nejdú, hej, potom. Takže za mňa pecka to je. Ja už som mohol aj tešiť pizobrať, že? Takže urobím týmto štýlom aj vlastne na konci tej vegánskej. Čo to je za level tohto? Ja by som ich rád ponechával. Tiež to sem za štvorka. Nechcem ho zabíjať, ale tam ten dole je pekný modrý, takže to bude shit level. A ne, no 108, no. Myslím, že medveď by mi nemal zobrať, keď sa nemýlim teda. Ale tá artopluera by ma nemusela vyzliecť. Ale je pekný, no. Škoda, že taký menší level. Ja by som si to prišiel potom tamnúť s tým druhým. Dobre, nechám si toto už svietiť, aby som náhodou nemyslel tých slimákov. Takže tak, tie polievky sú super, dá sa normálne takto behať dookola s tými kaktusovými polievkami. Musia to mať všetci, pretože keď jeden to nevezme, mali sme tam také trošku nepodarky. Ale, achatina. Keď jeden to nevezme, a je trošku nahitovaná, nechcem ju zabiť, ale... Tak potom oni sa začnú tí ripri a všetci agrovať na všetkých hráčov, hej. Takže treba dávať bacha. Tá polievka sa našťastie dá jesť, aj keď nám nevyprší, ona asi je zbalená. Ten Revenger asi po nej šiel. A tam je ďalšia. Jo, ono na levli to mi nejak nezáleží, ak ja bude. A ja môžem rovno takto uspať. Šup a uspinka. Nedal som si asi žiadne narkotika, predpokladám. Čož nevadí, mám tu medveďa, ten nám nazbiera. Narkobulky alebo hubičky a s tým ho budeme udržiavať v spánku. Budem musieť ale teraz trošku strážiť, lebo ona ak ma mali ten torpor. Či čo, skúsim aj túto. Počkaj, už som tam prehodil toto. Koľko vlastne chce? Aha, tak nie, nevidú mi dortiky na dve. No, tá chce 5, tá 6 a keby som nedal jeden zožrať tomu medveďovi, tak by som mal. Ale aj tak to nevadí. Jedna mi bohate stačí. Dobre, asi tu dám zase strih, pretože... budeme musieť strážiť, pretože jej padá ten torpor. Ona má malý teda torpor, tak... Preto. Oh, ale vidím tu 180-ku kozičku, pardon, tak tu si určite ideme tejmnúť. Achatina si dvakrát hryzla zatiaľ. Inak je tu aj ten opičák aberantný. Teraz ma mrzí, že som si so sebou nevzal granulky. Ja by som rovno aj jeho už potejmoval. Ja už keď tak tejmujem, tak tejmujem všetko. Teraz som to aj tejmol lístra, pretože sa tu motal. A mal som sa vzácne kvetiny, tak som mu dal. Tak super. Nejak nebudem riešiť teraz tie farby. Ale musím ju ochrániť, keby ju náhodou šiel zožrať. Toho by som ale rád ušetril. Možno, že si ho potom prídem tejmnúť. Z tej druhej bejsky normálnej. No, inak ako vidíte, aké ja mám mená na dinoch, takže pokiaľ chcete im dávať mená, není problém, kľudne napíšte. Ale...
ako ja im, no, dávam supermená, takže, alebo vôbec. Takže kľudne dávajte návrhy na mená. A ja im to tu rozdám. Neviem s tou Achatinou, no. Tam je treba trošku strážiť, no. Tak čo už, no. Nedá sa je tak, jak na Gigantovi, že je to klesne na pol a je to rozdáme. No ešte nás čaká tá jaskyňa v modrej, hej, tá cez vodu, ono to je trošku blbé. Tam cez tú vodu, jak ideme, tam sú aj tie medúzy. Občas aj Baryonyx tam niekde vo vode a to je pre mňa asi najhoršia jaskyňa tu, ale nejak to zdáme už. Aj bez toho teku vlastne, aj bez toho teku dáme aj tu, aj toho bossa. No ideme pozrieť zase k tej kozičke. Škoda, že som si nevzal granule, sakra. Na bobule sa mi ho určite nechce robiť zase teraz. No 47 na krmení, no nie je to zase tak hrozné, ale... Na tie granule je to predsa lepšie. No šup, máme kozičku, čo to je? Samček, pekná 180. A ešte samičku, keby sme videli, by bolo super. Kde mám svoje dortiky? Tu na... Počkaj, ja si týchto dávam tu a tu mám týchto, čo používam. Takto ich oddelím. A takto. Počkaj, tu nemám také kyble narobené. Nemám čieče. Na toto asi ani sušené meso nemám, predpokladám. Počkajte, ja tu nemám žiadne vajca, ty kokso. Je, ja som nejaká trúbka. Či mám? Ale mám tu také vajca. Šakara. Neby trebalo narobiť to sušené meso. Jak môžete vidieť, ja už som späť na base momentálne. Tá Achatina je tam temnutá už. Jak už jej chýbalo posledné nakrmenie, tak som ešte dal nejaké narkoberisky a vrátil sa na base, že v domne nie, že si tu urobím granulky na toho opičáka. Ale ja som zistil, že ja tu, alebo že tu možno, že také mám. Ale ja som zistil, že ja tu žiadne granule narobené nemám. Dokonca nemám ani na to všetky suroviny. Mám tu nejaké vajcia síce, to som si nechal tu zapnuté ten zber. Mám tu z Moščopsa, keď sa nemýlim na fialové kyble by malo ísť z Moščopsa. To sa dá ľahko overiť. A to je to. Jo, ukazuje mi tu jedno vajce, že mám. Jo, tak na fialové kyble by som mal vajíčka, ale nemám to jerky, ako to sušené meso, takže... Jo, to budem si musieť dorobiť nejaké ešte ledek. Napiesť nejaké mesa. A vlastne na to použijem to meso aj. Takže je to vegánska, ale na také veci som vravel, že tak to sa budú používať. A daj mi vyrobiť, koľko máš. No, veľa toho není. Tak ja si pojem naťažiť. Druhú Achatinu, rozmýšľal som, že zoberiem aj ten druhý koláčik a pojem tú druhú Achatinu. Ale čo ja viem, teraz už to nebudem robiť. Čakaj tú chladničku, to môžeme aj vyhodiť kľudne. No my sa vrátime teraz naspäť do modrej. Asi to zase strihnem tú cestu. On ako ten medveď je dosť rýchly. Ale ako sa zasekáva o všetko, tak to trošku naťahuje čas. Takže ja toto asi strihnem. Vezmeme si tú Achatinu. A ešte pôjdem tam ďalej kúsok ukázať, kde ja chodím na obsidian, aspoň takto na začiatok. Keď som teda na tejto base tu na, z tejto strany od portálu. A tak ešte prejdeme sa. Možno ešte nájdeme aj samičku kozičky a ešte trošku môžeme čeknúť tú modrú zónu. Je, máme tu kozičku, samičku, celkom pekná, má to také ružovúčke na chrbte, ale len 144 či 114 bola. 114, počkám si, to bude určite nejaká lepšia. No, každopádne, ale sme naspäť v modrej. Zbalím si tu Achatinku, aby mi to niečo nezobralo. A tak hold na toho, prídeme inokedy ešte si urobiť. Nemlesáci sa tu rozčulujú, že po mne nemôžu. Tak,
Super, tak už cementovka, sice tu nábery nie je problém, jak som spomínal, ale už to budeme mať aj pasívnu generáciu, nech nám to tam robí. No ja inak, takto na začiatok, aspoň sú možno že lepšie miesta na obsidian, ale ja už to mám nejak takto zaužívané. Túto trasu poznám, tak chodím sem. A často to aj dobrého megalosaura nájdem. Nejaký dobrý level. Keď samozrejme nehrám vegánsku. Ale tí, fakt tí aberranty denovia sú super, jak svietia. Dobre. Hadík. Hele. Kozička. Samica 144, no postupujeme, ale ešte je to stále málo. Aj keď aj tam vlastne potrebujem úplne pecka level, tak on že si vezmem aj túto. Jo, tu na ten vlastne ja chodím na obsidian, takto na začiatok, tu nábery. To keď vidíme cez ten vchod, čo je bližšie k portálu, do modrej a držíme sa vpravo, tak sem dojdeme. Aj modré gemy, sice modré gemy som ukazoval už, kde sa dá úplne najjednoduchšie tamenúť, či tamenúť naťažiť. Ukáž, čo to tu je. 132, OK, ale samička. To je pozitívne. Každopádne asi vezmem túto, ona... Počkaj, nie, tu je ďalšia. 156 chlap, ale asi toto trošku vyčistím. Je, ten listr je celkom pekný. Ukáž, čo si zač. Samica. Myslím, že aj hore som témol samicu. Á, tak to je zase už... Tých asi listrov nebudem... Hej, samicu mám. Tých listrov asi nebudem bridiť. To je len na tie XPčka. Počkaj, kde je tá červená? Tu. Šup, dúfam, že mi dačo nehytne. Je to dalo ešte viac, ak tie predošlej. Čekneme si tam ten dropík. Jo, tak nic moc. A ten Megalosaurus, toho môžem kľudne zabiť, ako teľ pôjdem. Takže potom, ak si sem prídem natémovať z tej druhej hry, teda mesožravej, čo hrám, tak nech, tu môžem mať aj viacerý tých Megalosaurov. Á, Rockdrake tam dole. Ideme sundať Rockdrakea. Myslím, že easy. Tuto už dotémujeme. Počkaj, počkaj, moja zlata. Dobre, poďme toho Rockdrakea sundať ešte a toto asi ukončím, to už aj tak bude dlhé video. A hlavne ešte, a tu je ďalšia kozička za mnou. Sice už ani nemám semiačka. A 162. Jo, to je tá 132, asi čo zhora bežala. OK. Dobre, inak tu ďalej už je trošku radiácia, keď prídeme nižšie. Či nie, tá je to tá, čo behala hore, ne? Jo, jo, to bola tá 156. Tu ďalej už je radiácia, takže tu si treba dávať bacha. Ja síce mám protiradiačný oblek, tak vlastne môžem sem ísť. Pretože viem, že raz už som mal jedného Megalosaura som videl tu dole, keď som nemohol zohnať poriadny level. Ale ešte som nemal ten protiradiačný oblek, aj, takže som tu poňho nemohol ísť. Ale viem, že tu som si urobil niekde ďalej na ňo témovačku, ale len som ho sa snažil nalákať. Snažil som sa ho nejak streliť na tú diaľku, aby... Aj proste som ho nagroval von z tej radiácie. Jo, tu myslím, že už bude radiácia. Jo, už je tu radiácia. Jo, no, a tu sú často megalosaury spavnutí. 144, no, nic moc, ale okej. Okay. Dobre, arkolici. Po dlhšom čase taký tu diel zaberu. Je pre mňa to také... blbé, lebo teraz vôbec nemám prehľad, čo, ako, čo som tu mal fakt v tej bejske. Do čoho sa mám pušťať. Budem sa snažiť teraz vlastne, ak teraz už budem hrať, tak to bude iné, pretože ja keď nájdem nejakú alfu, tak samozrejme dám natáčanie a pôjdeme si ju spraviť. A jeden deň sa potom vyberieme, pretože na tie alfy na povrchu, na toho alfa Reapera, tak tam musíme ísť na vrch samozrejme. To len tak pri bežnom putovaní nenájdem. Takže ešte sa máte na čo tešiť. A hlavne tá jaskyňa, tá mi robí trošku obavy. To radšej pôjdem tu v červenej, ako tu v tej modrej, no, mi príde. Dobre, arkolici, tak ja utekám hore naspäť na bejsku do zelenej zóny, kde je to trošku príjemnejšie, dýchateľnejšie. A ja vám ďakujem za váš čas a majte sa krásne.